Rovnováhu si udržujú, Citrón, nezavážujú sa. Nezavážujú sa celou. Nič. Do spodu ruky, Citrónik. Nič. Nikdy mu tak nechyčím nohu, keď mu chytá cez ruku. Všetko čakujem. Nastupuje Jakub Sotko a Filip Janicka. No? Ako to? Pripraví sa. Citrón, krevetuj mu doľava. Vytlačaj tu, vyťahuj tu riť von. Pripraví sa kategória. Tvojho. Niekto plus 58 kg. Polievka Stupeníková, Alena Janošíková, potom v finále Ilka Valová a Ilona Sačáková. Citrón, nelež pod ním. Ťahaj tu riť von. Poď na ľavý bok poď. Tlač mu do tej hlavy a poď na ľavý bok. Vyťahuj sa, riťou sa vyťahuj. To je ono, ešte. Tak. Zadom dozadu. A jeď, teď skúsime. Áno, vyšetrá, pomalu, pôjde. Áno, vidíš, sú čistí do utíka, pomalu. Lokeť za sebou, Červený pasivita. Áno, jeď. Áno. Jeď. To je ono, podbagruj mu pod ruku. Pravačkou mu choď pod pazuchu, bagruj mu to pod ruku. Pod ruku mu bagruj, pravačkou, pichni mu to pod pazuchu. Pravú ruku mu pichni pod pazuchu a bagruj mu a vyťahuj tu riť. Presuň. To je nič. Vyťahuj tu riť. Citrón, vyťahuj tu riť. Kreve, to je ono. Poď, ťahaj to. Odkopni si ho. Citrón, odkopni ho. Vráť sa naspäť. Neoddychuj, Citrón, budeš oddychovať potom. Nechytaj si ho. Ruka do boku a na hlavu. Pravú ruku mu daj pod bradu a vytlačaj mu tú hlavu. To je ono. Len tam nepichni laket donútra. To je ono, pretoď sa. Šutaj po celú. Dobre, Citrón, makaj. Podrž si ho. Udrž si rovnováhu, Citrón, mi to nevyrostuje. Daj mu cečky na hubu, daj mu tam. Poradne. Tak. Pomeraj mu energiu. Udrž si ho. Rozlož si rovnováhu, Citrón, na ňom. Nech ťa nevyrostuje. Daj mu tam tie prsa. Tak, daj mu energiu. Poď mu do sajdu mu vymení. Do sajdu, vyťahni tú nohu. Vyťahni si nohu, Citrón. Na kivoru. Sláž mu tú ruku. Už je vyjetý, stlač mu ju, to je ono. Podber
Tak máme tu koniec našich seniorov nad 100 kg. Stávaj si to, super. Za chvíľu budeme vedieť výsledky, ešte oznám. Ďalší zápas už v rámci tohto kola nebude, pretože Pavel Halus bol zranený, preto Budaj Martin